deň, že si dám túto vec, ináč ju pôjdem predať. Ak ju niekto chcete, tak vám ju predám, lebo už ju nikde v živote nekúpite. Alebo dám tomuto Janovi, ten, čo nie je naturál. Počkaj, ukáž, ako vyzeráš. Že dáme si, že malú odmerku, Valia, nič vážne. Prečo ti je voľná mikina? Lebo som malý. Debil. Boli sme si kúpiť Monster v Bile, bohužiaľ nebol v akcii. Čiže dáme si takú malú ženskú dávku. Ženská dávka, hej, fakt, že ženská. Fakt si iba toľko dal? Fakt iba toľko? Proste rozhodol som sa, že prestanem. Skončím život, bohužiaľ. Že ani z tohto neviem nabrať. A z tohto si dáme takú menšiu chlapskú odmerku, aby som nebol žena. Aby som nebol žena, čo má nič, tá pumpa. Bez kofeínu. Ukáž hlavu. Fú, ostrihaný je, pozrite sa na ňo. Čo ti dáva, aký má strih, ešte aj čiary. Ako deti si dáva. Viete, kedy som mal naposledy čiary, keď som mal 6 rokov? Dobre, dobrú si dal si chlapskú. Nosí sa mu. Frajer, napísa. Prečo si neštrngneme? Poď si štrngnúť. Dobre, prasa. Dobre, aké hryby sú tam. Ideme cvičiť. Čiže tu som s Edom. Ahoj, Edo. Ahoj. Čiže dneska, čo si cvičil, povedz mi? Nohy a bench. Nohy a bench. Podľa mňa on mal dneska nohy cvičiť, ale proste si povedal, že tak bench sa na ňu pekne pozerá, tak proste si povedal, že ide benchovať. Koľko si benchol? Larsen som šiel, takže 130 dvakrát, čo je celkom solidné za mňa. A to je celé. V živote som nedal 130, mám 22 rokov, hanbím sa, bohužiaľ, takíto mladí ľudia tu dvíhajú dvakrát takú váhu, ako som ja, bohužiaľ. Gratulujem, závidím. A smutný som po včerajšku, nepadlo PR. Pizza dobre, shake, shake bada, shake it bada ja. Pizza dobre, shake, shake bada, shake it bada ja. Pizza dobre, shake, shake bada, shake it bada ja. Pizza dobre. Rozcvička? Čo? Rozcvička? Áno, tomu. Hej. Vyzerá by silný. Na 16-ročného. Shake bada, shake it bada ja. Shake, shake bada, shake it bada ja. Pizza dobre, shake, shake bada, shake it bada ja. Pizza dobre, shake, shake bada, shake it bada ja. Pizza dobre, shake, shake bada, shake it bada ja. Mesto sa rozpadá na ťavom chrbte, musia jednoducho odísť, pretože nevedia, čo sa deje. Takže zatiaľ, čo to zaplňa ulice, je lákavé ťa... Dneska som mal cvičiť nohy, tak mi to vychádzalo, ale bohužiaľ, ja nám som dlho necvičil. Čiže si dáme spoločný upper ako chlapi. A nohy si dáme zajtra, nie? Nie. No, tak nedáme. Vidieť nebudeš podceňovaný, pretože si zatratený a slobodný. Máš nový horizont, je to prchavý štýl, melancholické mesto, kde sa nikdy neusmievame. A všetko, čo chcem počuť, je pípanie správy moje sny. Prinútili ju boskávať, pretože nespím, nie. Veterný mlyn, mlyn pre zem, otoč sa navždy ruka v ruke. Využiť to všetko s ľahkosťou, týkalo to, padá to. Láska navždy, láska je slobodná, poďme sa otočiť navždy, ty a ja. Veterný mlyn, mlyn pre zem, sú všetci pri tom. Rajský plyn, tieto nebezpečné látky, rýchle mačky naťahujú ako prastuny v zadku. Rajte na týchto podnikatráci, je to môj čokoládový útok. Bol som slabý, bolí ma lakeť. Čo ťa bolí? Lakeť ma bolí. Prečo ťa bolí lakeť? Veľa som si honil. Sakra, vstúpa do srdca tohto tu, starostlivý medveď sa tento rok opakuje tvrdšie.
Sledujte ma, ako sa blížim. Hej, v tomto metove sa staneme mestom duchov. S tvojim zvykom ty v okamihu zahryzneš sa do prachu. Nemôžeš s nami bojovať, s tvojim zvukom zabiješ ink. Takže neprestávaj, vezmi si to, kým nebudeš madla ako Čedara. Sledujte, ako sa pohybujem. Shake, shake, bada, shake it, bada, da. To je za dobre. Shake, shake, bada, shake it, bada, da. Čistý, no. Jasné. Všetky boli čisté do piče. Veterný mlyn, mlyn pre zem, otoč sa navždy ruka v ruke. Využij to všetko s ľahkosťou, týkalo to, padá to. Láska navždy, láska je slobodná, poďme sa otočiť navždy, ty a ja. Veterný mlyn, mlyn pre zem. Som dement, som si dojeval lakeť. Musím mať provizorné niečo, aby ma nebolelo pri cvičení. A ideme na to. Sú všetci pri tom. Nezastavuj sa, chytaj to. Pozri, ako je v tom tvoj kapitán. Pozasleduj lákosťou. Nezastavuj sa, chytaj to. Čo hovoríš? Dobre. Dobre? Taká ženská séria, ale dobrá. Ženská séria, je to pravda, slavím som. Dáva si dole tričko, aby nastúpil dominanciu u fitku. Tento alfa samec, ktorý ináč nie je naturálny, robí sa, že je naturál, ale berie estrogen, len sa nechce priznať. Ukáž tuky. Od koho máš to tričko? Od teba. Hej. Tak propagujem ho. A vieš, keď som ho objednal? Many Galaxy. Z Temu. Ale počkaj, ako sa volá oný? Dark Vibe. Dark Vibe. Dark Vibe. To používaš? Na Dark Vibe? Áno. Hľadaný 5. Hľadaný 5, keď chcete takéto trička. Shake, shake, bada, shake it, bada, da. Italo, shake, shake, bada, shake it, bada, da. Shake, shake, bada, shake it, bada, da. Italo, shake, shake, bada, shake it, bada, da. Mlyn, mlyn pre zem, otoč sa navždy ruka v ruke. Využij to všetko zlosť, týkalo to, padá to. Láska navždy, láska je slobodná, poďme sa otočiť navždy, ty a ja. Čo to bolo za sériu? Taká lacná. Oh,